Tato výstava vznikla spoluprácou niekoľkých významných kultúrnych inštitúcií Slovenskej národnej knižnice, Potatranského múzea v Poprade, dokonca Národního múzea, Náprstkovho múzea v Prahe a Liptovského múzea. Modlitba za Afriku. V prúde čistých myšlienok zamýšľam sa nad utrpením nevinných, malých, veľkých obetí. Smrť na nich siaha a im by možno pre radosť stačil pohľad na kúsok modrého z neba. Výstava jednak približuje knižné dokumenty k Afrike, ktoré sa nachádzajú v zbierkach našich historických knižníc a múzeí. Sú tu prezentované kultové predmety a masky a africké plastiky, predovšetkým sú z tej oblasti severozápadnej Afriky, nigerského oblúka, z terajšej Burkiny Faso, niekdajšej Hornej Volty, ale sú tu aj predmety z Gabunu alebo z Konga. Treba si uvedomiť, že holub nebol v prvom rade cestovateľom, ktorý by konal veľké zemepisné objavy, aj keď sa dostal do málo prebádaných oblastí, ale bol cestovateľom, ktorý systematicky mapoval kultúru vtedajších kmeňov na území súčasnej Botswany, Zambie, Zimbabwe. Mnohé jeho práce sa stali vlastne podnetom a prameňom poznania pre mnohých jeho súčasníkov, ktorí sa podielali na vtedajšej exploatácii Afriky. Zachoval to aj ako určitý historický dokument rýchlo sa meniacich pomerov a čias, keď sa do domorodých ríši v centrálnej Afrike za prvými priekopníkmi, bielými farmármi a bielými obchodníkmi začínala tlačiť všade prítomná moc koloniálnych veľmocí, v tomto prípade Veľkej Británie. Rozhodne, vďaka všestrannosti svojej osobnosti, vďaka svojmu zápalu, sa stal vzorom pre mnohých ďalších cestovateľov, ktorí prišli po ňom, ale aj pre svojich súčasníkov.